Budem ťa, Pane, oslavovať, že si ma vyslobodil a že si nedovolil, aby sa moji nepriatelia radovali nado mnou. Pane Bože môj, Tebe som volal a Ty si ma uzdravil. Pane, vyviedol si ma z ríše zosnulých, navrátil si mi život, aby som nezostúpil do hrobu. Na harfe hrajte Pánovi jeho svety, vzdávajte vďaky jeho menu svetému. Lebo len chvíľku trvá jeho hnev, ale celý život jeho láskavosť. Podvečer je nám hosťom plač a radosť nad ránom. Keď som bol v bezpečí, povedal som si, už nikdy sa nezakolíšem. Páne, vo svojej priazni si ma obdaril mocou a cťou. Keď si však odo mňa odvrátil svoju tvár, hneď sa ma zmocnil strach. K Tebe, Pane, volám, svojho Boha prosím o milosť. Aký užitok by bol z mojej krvi, keby som v zemi skazu vzal? A či ťa prach môže velebiť, alebo hlásať Tvoju vernosť? Čuj, Pane, a zmiluj sa nado mnou. Pane, buď mi na pomoci. Môj nálek si obrátil na tanec, roztrhol si moje rúcho kajúcne a radosťou si ma opásal. Aby Ti moja duša spievala a nestíchla už nikdy. Pane Bože môj, na veky ťa chcem velebiť.